Miestom stretávania sa je benzínová pumpa. Na miestnej čerpacej stanici môžete večer čo večer stretnúť niekoľko mladých ľudí. Viem o tom, že chodia na benzínku mladí ľudia. Po tom, čo v marci vyhorela v Sníne jediná diskotéka, stratili mladí aj miesto, kde väčšinou trávili víkendové večery. Bola jediná možnosť kam chodiť. Každý víkend, stále piatok, sobota, tak sme tam vedeli zavítať. Okrem posedávania na lavičkách či korčuľovania na parkovisku si preto našli aj iné miesto, kde pozvať svojich kamarátov na stretávku. Sme na benzínke, prídi tu. Keď je nuda, stretávame sa práve tu. No a aký je program ich večerných stretávok? Klasický. Vlastne len tak, keď sáme. Bežne si dávame kávu a bagetu. Mesto registruje tieto problémy. Prevádzky, ktoré chcú robiť pre mladých diskotéky, respektíve iné zabavy, sa nachádzajú v obytných zónach. A tu je najväčší problém. Ľudia, ktorí tu bývajú, sa sťažujú na neprimeraný hluk. Preto je potrebné pri riešení danej situácie zvoliť iný postup. Tí, ktorí majú záujem robiť pravidelné akcie pre mladých, aby si vyhľadli nejaké miesto na okraji, respektíve mimo obytnej zóny. Zo Sniny pre televíziu JOJ, Daniela Dzurková.